Tam, kam sme kedysi chodievali kupovať mlieko do automátu, dnes kúpime oveľa viac. V 1. februárový deň otvorili na boku nemocnice malú predajňu domácich potravín. Otvorenie predajne sa nieslo v duchu príhovorov, ochutnávok a slávnostného prestrihnutia pásky. Takže za nás všetkých Banočanov a celý okres. A všetkých návštevníkov mesta. Produkty pochádzajú z dielne poľnohospodárskeho družstva Slatiny nad Bebravou. Tá svojim zákazníkom ponúka rôzne mliečne výrobky, ktoré si od 1. februára môžete vybrať na pútoch novootvorenej predajne. Je to predajnička malá, ale robená s veľkým srdcom, aby ste sa tu dobre cítili a aby ste si každý tam niečo toho svojho našli. Internetový predaj nám z pohodlia domova ponúka veľa vecí, no kvalitné domáce potraviny viac menej nie. O to vzácnejšie sú kamenné obchody s domácim sortimentom. Nech poľnohospodárske družstvo je akýmsi stimulom k tomu, že ďalšie takéto malé predajničky s kvalitným domácim tovarom máme čo najviac. Poľnohospodárske družstvo Slatina nad Bebravou predáva svoje produkty už v niekoľkých predajniach. Pri kúpe slovenských produktov je najdôležitejšie, že podporujeme domácu výrobu a zamestnanosť.